Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Mnohí z tých Židov, čo prišli k Márii a videli, čo Ježiš urobil, uverili v Neho. No niektorí z nich odišli k farizejom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Veľkňazi a farizei zvolali veľradu a hovorili, čo robiť? Tento človek robí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, uveria v Neho všetci, prídu Rimania a zničia nám i toto miesto i národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol veľkňazom toho roka, im povedal, vy neviete nič. Neuvedomujete si, že je pre vás lepšie, ak zomrie jeden človek za ľud a nezahynie celý národ. Toto však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roka prorokoval, že Ježiš má zomrieť za národ a nielen za národ, ale aj preto, aby zhromaždil vedno rozptýlené Božie deti. A od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Preto už Ježiš nechodil verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte, do mesta zvaného Efraim a tam sa zdržiaval s učeníkmi. Blízko bola židovská Veľká noc a mnohí z toho kraja vystupovali pred Veľkou nocou do Jeruzalema, aby sa očistili. Hľadali aj Ježiša. A ako stáli v chráme, navzájom si vraveli, čo myslíte, príde na sviatky? Ale veľkňazi a farizei vydali nariadenie, že každý, kto sa dozvie, kde je Ježiš, má to oznámiť, aby ho mohli chytiť. Počuli sme slovo Pánovo. Ľuďom Izraela muselo byť začias Ezechiela asi neveľmi jednoduché alebo pochopiteľné prijať to proroctvo, že jedného dňa budú všetci zhromaždení, jedného dňa bude jeden král, keď si uvedomili, že sú pod nadvládou, že mnohí boli odvlečení v druhej vetve do zajatia. Samotná Judea bola slabá, samotný severný Izrael už bol dávno zničený, rozptýlený medzi 5 národov do sveta. Dostali sa do situácie, kedy si mohli aj tak hovoriť, či Pán Boh nezabudol na Abrahamov prísľub. Už Pán Boh pracuje, ale niekedy pomalšie, ako by sme si mysleli, lebo od Abrahama po Pána Ježiša prejdú tisícročia. A znova, teraz situácia všelijaká, možno rôzna nálada, ako to všetko môže dopadnúť. Niekedy sú také špekulácie, ale našou dôverou zostáva to hlavné. Pán Boh pracuje v inom tempe, ako my chceme, aj iným spôsobom. Nakoniec nikto netušil, že Pán Boh zhromaždí a dokáže urobiť to zhromaždenie a zjednotenie a že prinesie takého Mesiáša a kráľa, ako ho prinesie. Ale aj ten spôsob, ktorý Kajfáš vlastne tak prorocky povie, ale aj Pán Ježiš, že všetkých pritiahne sebe práve vtedy, keď budem vyzdvihnutý od zeme. Že nie v čase, keď budem mať najkrajšie znamenia pre mnohých ľudí, nie vtedy, keď vlastne budem veľa kázať a úspešne dokážem zhromaždiť ľudí, ale krížom a zmrtvých vstaním. Toto asi nečakal nikto, ale predsa pod krížom zhromažďuje aj úplných cudzincov, ako je Lothar, rímsky vojak, aj svoju rodinu, Panna Mária, aj svojho učeníka Jána, aj mnohých iných, ktorí ho nasledovali, niektorí farizei, ako Jozef z Arimatei, ako Nikodém, a mnohí zase nie, ale mnohí zhromažďujú z rôznych kútov, z ktorých by sa to nečakalo.
Aj našou úlohou je vytvárať jednotu, zhromažďovať, mať tú túžbu teda po tom celkovom nasmerovaní, aj keď musíme počítať s tým, že nebudeme vôbec vidieť výsledky, lebo ten čas plynie ako keby nie vždy v prospech toho, aby sme videli veci, ale plynie vždy v Boží prospech. Vždy čas beží v Boží prospech, len aby plynul aj v náš. Možno, že si tak hovoríme, že aj toto obdobie pôstu bolo nie celkom pre mňa ideálnym, ale všetko sa dá zmeniť, lebo Pán Boh pracuje a aj z tých najväčších ziel dokáže vytvoriť jednotu a veľké dobro. Nikto z nás nie je diskvalifikovaný. Žiaden človek nie je diskvalifikovaný kvôli svojim hriechom. Každý jeden z nás môže znova nastúpiť na tú cestu a mnohokrát vlastne tie veľké previnenia ľudí Pán Boh najlepšie využil. Mnohé pády ľudí pomohli k najlepšiemu povstaniu. A to je to, že my nemôžeme stratiť nádej. Ľudia dnes veľmi strácajú nádej, lebo sa pozerajú na veci svojimi očami a nechcú sa na to možno pozrieť tými Božími. Ak chceme živiť nádej, musíme sa na to pozerať jedine z Božieho pohľadu. Lebo ak ju stratíme, potom stratíme aj lásku, potom stratíme ten vnútorný motor. A to, čo dokáže najrýchlejšie umožniť k obráteniu, k zmene a k jednote, je len a len čistá a pravá láska. Tak ak sa nám toto postné obdobie zatiaľ nedarilo, skúsme cez lásku a hlboké odstránenie všetkého, čo nás rozdeľuje od Pána, začať v tento moment odznova a ísť cestou veľkodušnou lásky. Ako Mária Magdalena urobila pokroky vo veľmi krátkom čase, strašne rýchlo, bolo to vďaka láske. Aj my máme tú možnosť zjednocovať vďaka tomuto prostriedku, ale musíme mať nádej. Pokiaľ si začneme zúfať alebo mylne predpokladať, že všetko je v poriadku, jeden extrém aj druhý je nesprávny a spôsobuje, že neprichádza k jednote. No majme tú túžbu, že cieľom každého zjednotenia, či nás samých, či našich rodín, či našich spoločenstiev, či nášho národa alebo farnosti má byť vždy Kristus Pán. On je ten cieľ konania, on je to eschatologické naplnenie. Sväté písmo máme čítať aj doslovne, aj obrazne, aj morálne, aj eschatologicky. To posledné znamená, že ako to bude naplnené všetko, bolo nám aj teraz zjavené v tom prvom čítaní. Raz bude jeden král, jeden národ, raz bude jeden chrám, jeden oltár, jeden kňaz, jeden dokonalý obetujúci a jeden ľud. A toto nasmerovanie k tomuto cieľu máme všetci žiť, inak nebudeme dokázať zjednocovať. Preto aj nech naše kresťanské stretnutia, nech sú akékoľvek, nevynechávajú Krista. Mnoho manželstiev, mnoho osudov je tak strašne zamotaný, že človek si hovorí, ako sa toto môže rozmotať. Môže s Božou pomocou a milosťou, ako to prebehne, nevieme, ale všetko sa dá. Všetko sa nejakým spôsobom dá, ak my nestratíme nádej a lásku k Bohu.